Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Začínam novú kapitolu a tú kapitolu menom Byť začínam tipmi. V turečtine máme niekoľko spôsobov, ako povedať byť v závislosti od toho, čo chceme povedať. Toto je celkom šokujúci fakt, pretože v skutočnosti v turečtine sloveso byť ani neexistuje. No a ako vyjadríme tento vzťah byť pomocou koncoviek? Napríklad máme pridavné meno šťastný, to je mutlu. No a keď chceme povedať, že ja som šťastný, tak povieme ben mutlujum. Tá hláska je, to je spojovacia hláska, takže sa objaví iba vtedy, keď to slovo končí na samohlásku, čo je tento prípad, že končí na U. A potom toto I znamená, že ďalšia samohláska sa bude riadiť tou štvor variantou samohláskovou harmóniou. Takže sa tu bude meniť. Vidíme, že v našom prípade je to U, pretože tu je U, na konci U. Takže ben mutlujum, sen mutlusun, koncovka takáto, mení sa ten stred, o mutlu, a môže to byť ešte aj o mutlu dur. Keď chceme, aby to bolo jasnejšie, o akú osudu nám ide, keď chceme niečo zdôrazniť, alebo keď konštatujeme nejaký všeobecný fakt. Takže o mutlu. My sme šťastní, by smutlujus. Tak vidíme, že v prvej osobe jednotného aj v prvej osobe množného čísla máme tú spojovaciu hlásku J, ak končí kmeň na samohlásku. Sis mutlusunus, vy ste šťastní. Takáto koncovka, kde sa mení tá samohláska. A nakoniec tretia osoba množného čísla. Môže to byť onlar mutlu, bez koncovky, takže to rovnaké ako o mutlu. Potom môže byť mutlu dur, rovnako ako tu. Alebo môžeme pridať tú koncovku množného čísla, onlar mutlular, alebo dokonca ešte tej koncovke lar ešte predtým pridať tú dur. Onlar mutlu durlar. Takže pre tretiu osobu množného čísla máme 4 možnosti, ako to povedať, že oni sú šťastní. Všetky osoby, ako sme videli, sa riadia tou štvorvariantnou samohláskovou harmóniou, okrem tretej osoby plurálu. Tu môže byť iba lar alebo ler. Som povedal, že prvej osobe jednotné množného čísla môže byť tá spojovacia hláska J. A hovoril som aj o tejto koncovke, kedy sa používa, aby sme vyjasnili mnohoznačnosť, niečo zdôraznili alebo niečo konštantovali. A tá koncovka dur sa môže zmeniť na koncovku, kde bude D nahradené písmenom T. A to je vtedy, keď ten kmeň končí na jednu z týchto hlások, spoluhlások. Tá koncovka lar je voliteľná v tretej osobe pluralu, avšak môžeme ju použiť iba pri osobách. Nemôžeme ju použiť pri zvieratách a pri veciach. No a keď chceme niečo rozkázať, tak využijeme toto sloveso olmak, ktoré má význam, že stať sa nejakým. Koncovku mak odtrhneme, takže nám zostane, keď hovoríme jednému ol, a keď hovoríme viacerým, alebo keď je to výkanie, tak olun.